vybiera všetko, čo som ja na tej dielni učil, ale zároveň paradoxne z toho vyšiel podľa mňa kousek, ktorý si nezabudete do konca svojho života. Prichádza Laura! Veľký bordel, včera mala 16. Som cisárovna Svätej Rímskej ríše, národa nemeckej, kráľovna Uhorska, Česka, Chorvátska a Slavónska, arcivojvodkyňa Rakúska, vojvodkyňa Parmy a Piacezny, veľvojvodkyňa Toskánska. Ale ne, som Laura. Nina si myslí, že som priamy potomok satana. Tak nech. Tri sekundy trvá, kým sa ticho stane trápnym. Ale za to sa mi páči slovo epic. Ale pozor, píše sa to s K. Ja a môj brat sme mali kozu, volala sa Kečke, maďarský koza, ale bol to cap. Mám 132 párov ponožiek. Tí štyria duchovia v Pekmenovi sa volajú... Že ako sa to... Ja? Blinky, Inky, Pinky a Clyde. Moja obľúbená ponožka je biela s potlačou tučniakov. Druhá bola deravá, tak som ju vyhodila. Ako sa volá ten liek na S? Orofar. Ľudia sú v pohode, ale len nech sa naučia rozdiel medzi tým, kto je Wolverine a kto je X-Men. Zaiste aj Wolverine je X-Men, ale X-Men je skupina mutantov. Mutanti sú ľudia z ďalšieho vývojového stupňa ľudstva. Na svete sa najviac kradne syr, takže si ho nedávajte na raňajky, lebo vám ho ukradnú. Mutácie spôsobuje gen X a majú neľudské schopnosti. Ale aj tak, ponožky sú top vec. Môj gól je mať ich 666. Epic by bolo, kebyže sa človek ako ja živí pokrom. Ale ja už neviem, čo robiť od radosti. Ja sa už tak teším, že sa chcem zabiť sadou kutáčov, ktorú si dám ukuť u miestnych kováčov, alebo si objednám 7-kusové kutáče za 19 eur a poštovné sú 4 eurá. Ak ste 3 dní v tme, môžete oslepnúť, ak chcete. Doma máme kutáč, ale je zakončený takým obdĺžnikom a ja chcem taký zahnutý. Ale k veci. Svojimi skutkami nepriamo podporujem panslavizmus, ale ešte neviem po rusky. No. Mozart skomponoval dielo, ktoré vyžadovalo v hre na klavír používať aj nos. Mňa by zaujímalo, aká je stabilita s extrémne veľkým počtom nukleónov. Inak vravela som vám, že som na Vianoce dostala 2 páry lyží. Moja starka raz zabila netopiera motikou. Ak by ste hovorili abecedu bez použitia jazyka, všetky písmená by zneli Síce nie som cisárovna Svätej Rímskej ríše nemeckého národa, kráľovná Uhorska, Česka a Slavónska, arcivojvodkyňa Rakúska, vojvodkyňa Parmy a Piacezny, veľvojvodkyňa Toskánska. Ale v majstrovstvách sveta v zmene témy som sa umiestnila v prvej trojke. Epic. Tak, toto bol silne epický stand-up našej Laury. No a teraz tu máme nejaké informácie o živote v zahraničí, pretože prichádza ten, čo
čo už pár rokov si osvojil Norsko za svoju druhú vlast. Prichádza Radan, poď!